Píše, stíham, nemám svoje chyby, nezakrývam ako piča pred zrkadlom, ktorá myslí, že je iná. Make-upu na kila, za to asi pochopila. Čo si myslí, čo sa stalo, od koho to pochytila? Čo oni, čo tí chalani, ktorí prednedávno hrali iba formu a teraz nosia uniformu, vymenili skily za jebnutý štýl, udávajú trend a myslia si, že tu neviem kým. Čo hudba, čo tá hudba, ktorá sa dnes hráva? Porno priamo z reprákov, s ľuďmi to máva. Aj tak nepomohla správa z médií, spotanka na podnose núkajú na miedy. Nikoho za nezaujíma, jak sa majú papaláši, život ako na pekáči, holuby padajú do huby, nič iné len sluby. Pýtam sa tu ostatných, som jediný, koho to tu nudí. Neviem, asi je to zbytočné sa tu pýtať davu. Každý, ktorý vedel, ako zmenil svoju stranu. Nepýtaj sa, neprikyvuj, nevieš o tom nič, nevieš, ako sa tu veci majú, takže ďalej žij v pokoji a v miery, tam, kde sa to mieni. Ignorovať ako manuál na papieri, kam mierí táto skurvená doba. Ostali len sľuby, nič, len prázdne slova. Na jedno kopy to tak ako klony, nechcem byť kopia, vravím vám sorry, iným smerom ne, jak oni boli sprostí, omylne poli sa z miesta, jak pesiak z peteska. Tak dneska to píšem a nemôžem prestať. Opisujem svet, v ktorom žijem, v ktorom som. Mnoho vecí leze hore krkom, už mám toho dosť. Myslím, že to nevidím, tak sám je na čase premýšľať nad tým, čo by sa tu malo a nemalo diať. Tak ako pozorný divák, všetko to sledujem z diaľky. Poďme k veci, nalejme si všetci poháru pravdy. Kto sa najebe prvý sa bude hambiť. Treze hlavy zutekali, vypúčané jak párnik. Som rokmi viacej nasratý, že tvoje hore nohami. Tí normálni sa pohybujú po zlomenom konári. Dlhé roky kryjú svoje utrpenie v pohári a tlapkajú sa po peci zmierené, že ich dostali. Generácia taká jebnutá ako tá predošla. Menia sa len udalosti lásky, tej sa nedočkám. Také čisté forme, ako opisuje Biblia. Keď sa pozriem okolo, to chápem, čo je fikcia. Uslintané školačky sa menia časom na ženy. A keď im rastú kozy, vtedy prestanú žiť na zemi. A nám to je bez rána, lebo chceme si to omakať. A dostáva nás do kolen každá takáto školačka. Rolu hrajú hodnoty a to vytvára rozdiel. Niekto iba obzerá, niekto by to moc chcel. Niekto to deň ustojí a niektorým to trvá. Zväčša tá, na ktorú nepovie, že tá na rečia kurva. Sladké reči o tom, ako všetko bude v poriadku. Ver mi, tiež by som chcel aspoň raz si prežiť rozprávku. A nepôjde to odrazu, je treba na tom pracovať. A darmo myslíš pozitívne, keď sa nevieš zachovať.